Potápači, hasiči a jaskyniari si pod 15-centimetrovým ľadom v jazere v Kráľovanoch urobili celkom slušné bývanie. Nechýba kuchyňa, záchod ani vianočný stromček. Rozhodli sa, že tam v predstihu oslávia aj príchod nového roka. So všetkým, čo k tomu patrí, teda okrem ohňostroja. Aj keď sme zvyknutí, že pri vianočnom stromčeku nás čakajú prekvapenia, tento raz aj pri silvestrovskom. To bude stáť za to. Tak takto to vyzerá pod 15-centimetrovým ľadom. Kuchynka v 4 metre hlbokej vode lákala na prípravu niečoho dobrého. Potápači však mali nezvyčajné chuťky. Dneska sme miesto ryby varili papuču. My sme spravili konštrukciu, osadili túto bowlingovú kuchyňu tam. A teraz potápači môžu variť. Majú tam prichystané všetko. Hrnce, taniere. Nie len na Silvestra. Nie len na Silvestra. Lepšie je to v lete, keď sa tu už aj mladé baby kúpu. Po posilnení vplávali do obývačky s ozdobeným vianočným stromčekom, ktorý je ukotvený na plošine pod vodou. Nechýbalo ani šumivé víno. Voda vynikajúca. Vynikajúca spoločnosť a partia. Zdá sa, že potápači mysleli na všetko. Tu na kúsok, ako bol stromček, tak je aj záchod. A ľadové medvede zas po svojom skúšali vodu, ktorá mala asi 0 stupňov Celzia. Z Kráľovian rieka pre televíziu. Eliška Prečová.